vzájomné odovzdanie sa, intimné odovzdanie sa, iba vtedy je manželstvo kompletné. In Tobit, we also hear, V knihe Tobiáš takisto čítame, chapter 8, v 8. kapitole, after the marriage, Tobias and Sarah go into the bedroom. po uzavretí manželstva Tobiáš a Sára odchádzajú do spálne. And the angel told Tobias that as you enter the bedroom, you must pray to him. A anjel povedal Tobiášovi, keď vstúpite do tej spálne, musíte sa spolu modliť. Sarah had married 7 people. Sára už predtým bola vydatá za 7 mužov. The very night of marriage, each of them died. A v tú svadobnú noc každý jeden z nich zomrel. Because she had a demon known as Aspergillus. Pretože mala v sebe diabla. And therefore, she was really praying for a husband, and then it will not be continued. A preto sa veľmi modlila za svojho manžela, aby sa toto už nezopakovalo. And as the archangel Raphael instructed Tobias, A keď teda archaniel Rafael preveroval Tobiáša, alebo dával mu inštrukcie, they both entered the bedroom, obidvaja vstúpili do spálne and they began to pray to him. a začali sa spolu modliť. You can read verse 5 to Verše 5 až 9. Ona vstala a začali sa modliť a prosiť Pána, aby im daroval spásu. Začali slovami: Zvelebený buď Bože našich otcov, a nech je zvelebené Tvoje meno po všetky veky vekov. Nech Ti dobrorečia nebesia i všetko Tvoje stvorenie po všetky veky. Ty si stvoril Adama a utvoril si Evu, jeho ženu, aby mu pomáhala a podporovala ho. Z oboch zišlo celé ľudské pokolenie. Ty si povedal, nie je dobre človeku samému, urobme mu pomoc, ktorá mu pomôže. Teraz si neberiem túto moju sestru z chlibnosti, ale s čistým úmyslom. So now, Tobias prays, I did not accept her out of lust, A preto Tobiáš teraz hovorí, neberiem si túto ženu z chlibnosti, but through love. ale z čistej lásky. Lust is for a short time, Žiadostivosť, chlibnosť je iba na krátky čas. but after that, the person will go after something else. Ale potom ten človek pôjde už za niekým iným. But love is for lasting. Love is lasting. Ale láska pretrvá. And therefore, he said, I choose Sarah out of love. A preto hovorí, Sáru si vyberám z lásky. As a community, Jewish community member, she is my sister. Ako členka židovskej komunity, ona je moja sestra. So also, we must accept a Christian partner out of love. A preto aj my musíme kresťanského partnera prijať z lásky. But if you go, we are free sex with so many people before, then we are full of lust. Ale ak sme predtým mali mnoho sexuálnych partnerov, tak sme plní žiadostivosti. And then the chaste partner will find the behavior of the unchaste partner very odd. A preto ten čistý partner bude považovať správanie tohto nečistého partnera za veľmi zvláštne a nedobré. And therefore, when we enter into marriage, it was a real love for that person. A preto my, keď vstupujeme do manželstva, musíme mať úplnú lásku k tomuto partnerovi. Zmiluj sa dobrotivo nado mnou i nad ňou, aby sme sa spoločne dožili staroby. Na to obaja povedali Amen, Amen. So we must pray together, that's important. Čiže modliť sa spolu je dôležité. So there was a study done in America about the importance of prayer in marriage. Bola taká štúdia, ktorú vykonali v Amerike na tému dôležitosť modlitby v manželstve. In the ordinary marriages, outside, 1 out of 3 ended up in divorce. Z takých bežných manželstiev jedno z troch skončilo rozvodom. But there are some Catholics who went for the marriage, sacramental marriage. Ale boli tam aj katolíci, ktorí uzavreli sviatostné manželstvo. But they did not give any place for the faith. Ale potom už vo svojom manželstve nedávali žiadny priestor viere. 1 out of 5 marriages ended up in divorce. Jedno z piatich takých manželstiev skončilo
were some other families, other cases, where marriage in the church. A boli tam potom ďalšie prípady, takých, ktorí sa zobrali v kostole. And then they also prayed together, A takisto sa modlili spolu. went for the sacraments together, Prijímali spolu sviatosti, but not always, sometimes. ale nie vždy, iba niekedy. One out of 39 marriages was only asked for divorce. Jedno z 39 manželstiev skončilo rozvodom. But there were others. Bola tam ešte jedna skupina. They married in the church, Zobrali sa v kostole, regularly went for sacraments, pravidelne chodili, pristupovali k sviatostiam, prayed together every day. každý deň sa spolu modlili. Out of 1,440 marriages, only one asked for divorce. Iba jedno z 1440 manželstiev skončilo rozvodom.